Ako vytvoriť úspešné podnikanie? Takto sme sa rozhodli nazvať prvú zo série prezentácií, ktoré sú určené pre tých z vás, ktorých láka nezávislosť, chuť riskovať a uvažujú nad povolaním podnikateľa. Podnikanie je pre mnohých najmä mladých ľudí cesta k nezávislosti a realizácii vlastných nápadov. Ďalšia skupina ľudí berie podnikanie ako jedinú alternatívu seba zamestnania, no existuje aj taký, ktorým došla trpezlivosť zamestnaní a povedali si Končím a začnem podnikať. K úspešnému štartu však takýto výkrik nestačí. Dokonca aj tí najlepší zamestnanci môžu na voľnej nohe pohorieť. Čo teda predurčuje úspech či neúspech na trhu? O tom bude naša dnešná prezentácia. Úspešní podnikatelia sú zvyčajne tí, ktorí vyriešia nejaký problém zákazníkov alebo uspokoja novú potrebu. Forma môže byť rôzna a od miery uspokojenia zákazníckých potrieb závisí úspech na trhu. Potreba telefonovať z mobilu a mať pritom voľné ruky sa dá uspokojiť rôznymi spôsobmi, ten, ktorý vidíte na oprázku, si nenašiel svojich fanúšikov v podobe zákazníkov, ktorí boli ochotní zaň platiť. Iný model Hands Free úspel na trhu a dodnes ho používajú stá tisíce ľudí. Uspokojenie existujúce alebo vytvorenie novej potreby, na ktorú reaguje váš biznis, je však iba polovicou úspechu. Nemenej dôležitou časťou je aj to, ako bude vyzerať váš biznis znútra. Na začiatku má väčšina podnikateľov nejaký sen sen, z ktorého vznikne podnikateľský nápad a konkrétnymi aktivitami z neho vzniká viac či menej úspešné podnikanie. Cieľ týchto aktivít by však od začiatku mal byť jednoznačný a malo by ním byť vybudovanie funkčného mechanizmu, na ktorý je potrebné už len dohliadať a zdokonalovať ho. Takto chápeme podnikanie my. A práve tu robí väčšina podnikateľov chybu. Ak podnikateľ od začiatku nezadefinuje správne svoj vzťah k podnikaniu, veľmi ľahko sa môže stať, že namiesto vybudovania úspešného biznisu si vytvorí v podobe podnikania najmä veľké bremeno. Podnikateľ následne slúži svojmu podniku a nie naopak, zamieňa svoju rolu v podniku s rolou zamestnanca. Podnik nefunguje nezávisle na podnikateľovi a žije a umiera v závislosti na jeho prítomnosti. Nie na tom, či je schopný nájsť a udržať si zákazníka. Aby sa vám tieto chyby nestali, pripravili sme niekoľko typová rád, ktoré je potrebné vyriešiť na to, aby sa vám úspech v podnikaní podaril a výsledkom bol skutočne fungujúci podnikateľský koncept. Podnikanie je potrebné koncipovať ako produkt. Všetky postupy majú byť dobre premyslené a definované, tak aby ich mohli vykonávať zamestnanci, bez ohľadu na to, či budete vo firme alebo nie. Každá práca má byť zdokumentovaná v prevádzkových príručkách. Dávať tak jednoznačný návod pre zamestnanca, čo má robiť a čo za to dostane, rovnako podnikateľovi alebo manažerovi dáva nástroj na sankcionovanie alebo odmenovanie zamestnanca, ak postupy dodržuje, prekračuje alebo naopak, ak ich nedodržiava. Zároveň takéto prevádzkové príručky zjednodušujú výmenu zamestnanca, či už preto, lebo je neprítomný z dôvodu choroby, alebo naopak, ak si neplní svoje povinnosti a potrebujete ho nahradiť niekým iným. A takýto model poskytuje zákazníkovi vždy jednotné a predvydateľné služby a produkty. Či zákazník príde ráno alebo večer, či nakupuje v januári alebo v decembri, alebo nakupuje od ktoréhokoľvek zamestnanca, komunikuje s ktorýmkoľvek vašim pracovníkom, či nakupuje cez internet alebo osobne. Vždy dostáva rovnakú kvalitu za rovnakú cenu. Takýto koncept môžete každý deň vidieť napríklad v mnohých celosvetových sieťach fast foodov, ale úspešne ho uplatňujú aj realitné kancelárie, škôlky pre deti a podobne. Použiť sa dá v akomkoľvek type biznisu, stačí len rozmýšľať nad tým, ako z podnikania spraviť produkt. Na to je však dôležité, aby ste sa predtým, ako sa pustíte do biznisu, uistili, či máte odpovede na nasledujúce otázky. Ako zaistím, aby môj podnik fungoval bez mňa? Ako zabezpečím, aby zamestnanci pracovali bez môjho dozoru? Ako môžem systematicky podnik usporiadať a ako sa stať jeho majiteľom a nie otrokom? Pomoc z odpovede na tieto otázky môžete aj v nasledujúcich materiáloch. Na stránke podnikanie na stránke podnikajte.sk nájdete film Tvoj svet, tvoje podnikanie, ktorý sumarizuje príbehy niekoľkých úspešných mladých podnikateľov z celej Európy. Zároveň tam nájdete videovizitky finalistov súťaže Mladý inovatívny podnikateľ, ktorí vo svojich videoprofiloch odpovedajú na základné otázky týkajúce sa ich biznisu a môžu slúžiť ako inšpirácia pre vás. Vynikajúcim návodom a pohľadom na podnikanie ako na systém je vzdelávací film, firma, ktorá prežije. A na poslednom linku, ktorý sme pre vás pripravili, nájdete ukážku z českého filmu Jak začať podnikat, ktorý tiež môže slúžiť ako dobrá inšpirácia k tomu, aby ste vybudovali úspešný biznis. Na záver už len zaželať vám, aby sa vám vaše podnikanie vydarilo a aby sme po zadaní kľúčových slov úspešné podnikanie našli v Google o 2, 3, 4 alebo 5 rokov aj váš biznis. Všetko dobré.